Ahojte, milé deti. Pohodlne si sadnite alebo si ľahnite. Ak chcete, zavrite očká. Predstavte si, že ste na mieste, kde sa cítite bezpečne a nikto vás nevyrušuje. Možno je to vaša izbička, možno v lese alebo na lúke plnej kvetov. Pokúsime sa spoločne uvoľniť vaše telíčko, ktoré je po celom dni isto unavené. Pomaličky zavrite svoje očká a v mysli si predstavte, aký bol váš dnešný deň. Isto ste toho veľa zažili. Skúste pomaličky tieto myšlienky uvoľniť. Pustite ich preč, aby ste sa mohli lepšie sústrediť na náš dnešný príbeh. Uvoľníme si svoje telo. Najprv ruky, brúško a nakoniec nožičky. Uvoľníme aj pusinku. A to tak, že jazyčkom sa pokúste dotknúť znútra horných zúbkov. Bradu pomaličky uvoľnite tak, aby sa vám zúbky nedotýkali. Hotovo? Teraz sa jemne nadýchnite nožtekom. A pomaly vydýchnite ústami. Zopakujte si to niekoľkokrát, aby ste sa cítili úplne pokojní a uvoľnení. Nádych a hlboký výdych. Ešte raz. Nádych a hlboký výdych. Teraz, keď ste uvoľnení, rozpovieme si príbeh. Je to príbeh o vás. Áno, aj o tebe. Tento príbeh vám pripomenie, aký ste jedinečný a naučí vás, aby ste sa mali radi. Presne taký, aký ste. Hlavným hrdinom tohto celého príbehu ste vy. Máte nádherné vlásky. Niektorí z vás ich majú hnedé alebo čierne, iní zase blondiavé. A ty? Áno, ty. Ty ich máš krásne ryšavé. Ich pramienky sa nádherne ligocú, keď ich slniečko pohľadí svojimi teplými lúčmi. Na líčkach a nožteku máš pehy. Sú ako malé hviezdičky, ktoré zdobia tvoju tvár a robia ju tak výnimočnú. Možno si niekedy hovoríš, že si iný ako ostatné deti. Možno sa ti deti smejú, pretože si trošku odlišný ako oni. A možno si bol kvôli tomu veľakrát smutný. Zrazu k tebe prichádza tvoja maminka. Jej úsmev je plný lásky a nehy. Jemne ťa chytí za ruku a postaví ťa pred veľké zrkadlo. Pozrieš sa do zrkadla a vidíš, aký si dokonalý. Tvoje ryšavé vlásky žiaria ako slnečné lúče. Tvoje pehy sú hotové umelecké dielo. Maminka sa na teba milo usmeje, pritúli si ťa k sebe a povie: Pozri sa, aký si krásny. Nikto na svete nemá presne také vlásky, ani také pehy ako ty. Si výnimočný, tvoja krása je jedinečná. Pohľadí ťa po vláskoch a ty vieš, že máš pravdu a nemáš dôvod byť smutný, pretože si presne taký, akým máš byť. Takto ťa stvoril vesmír a každý z nás je jeho súčasťou bez rozdielu, ako vyzerá.
Spolu s maminkou sa na seba usmiete. Maminka pokračuje. Každý na tomto svete je iný. Niekto má kučeravé vlasy, niekto rovné, niekto je vysoký, niekto nízky. A to je dobre, lebo práve táto odlišnosť robí nás ľudí krásnymi. Predstav si, aké by to bolo nudné, keby boli všetci rovnakí. Pri pohľade na maminku si uvedomíš, že aj ona má ryšavé vlasy. Je pre teba tou najkrajšou osobou na svete. Pochopíš, že ak je ona krásna, tak aj ty si rovnako krásny. Usmeješ sa a vieš, že všetko je v najlepšom poriadku a ty vôbec nemusíš byť smutný. Maminka ti zašepká do uška. Si výnimočný. Si krásny presne taký, aký si. Tvoja krása nie je iba o tom, čo vidíš v zrkadle. Si dobrý človek, kamarát, rád pomáhaš ľuďom a miluješ zvieratka. V tom je tvoja najväčšia krása. Tá, ktorú nikto nevidí, ale ty o nej vieš. Milé deti, predstavte si, že vo svojom srdci máte svetielko. Je malé, ale veľmi jasne žiari. Toto svetielko je plné lásky. Keď na seba myslíte pekne, toto svetielko sa zväčšuje. Keď si poviete, že ste hrdí na to, čo dokážete, napríklad, že krásne píšete alebo čítate, svetielko sa ešte viac zväčší. Teraz vidíte, ako celé vaše telo žiari týmto svetlom. Ste ako slniečko, ktoré nemôže nikto zatieniť. Netrápte sa, ak ste o sebe niekedy počuli zlé slová. Pošlite ich preč. Nemyslite na nich. Sú ako dym, ktorý odvial jemný vietor. Už z nich nemusíte byť smutní, lebo vaše svetielko vás chráni. Už sa nemusíte báť posmechu druhých, lebo viete, že ich slová nič nemenia na tom, aký ste úžasný a krásny. Opakujte si potichu alebo nahlas tieto slová. Som výnimočný. Som krásny presne taký, aký som. V mojej odlišnosti je moja jedinečnosť. Nikto na svete nie je ako ja, a to je úžasné. Mám sa rád taký, aký som. Teraz sa zhlboka nadýchnite a pomaly vydýchnite. Cítite sa pokojný a šťastný. Pamätajte, že vaše svetielko je stále vo vás. Vždy, keď sa budete cítiť smutný, spomeňte si na tento príbeh a na to, že ste krásni presne taký, aký ste. Naučte sa mať radi samých seba, iba vtedy vás nezrania slova druhých. Každý človek je iný. Možno máš ryšavé vlásky, pehy, alebo vieš niečo výnimočné, čo iní nevedia. Tvoja odlišnosť je vzácny dar, ktorý ťa robí dokonalým. Ak sa ti niekto smeje, alebo hovorí o tebe škaredé veci, pamätaj, že to neznamená, že máš na sebe niečo meniť. Ľudia, ktorí sa smejú druhým, sami nevedia, ako byť šťastní.
Ale ty už vieš, že najdôležitejšie je mať rád seba takého, aký si. Keď sa budeš mať rád, svetielko v tvojom vnútri bude žiariť stále jasnejšie. A svet okolo teba bude vďaka tomu omnoho krajší. Tak čo myslíte, deti? Čo je najdôležitejšie? Čo si zapamätáme z tohto príbehu? Áno, presne tak. Máme sa mať radi presne taký, aký sme. A práve naša odlišnosť je to, čo nás robí výnimočnými. Túto vetu si môžete opakovať vždy, keď sa cítite smutný alebo neistý. Pamätajte, ste jedinečné umelecké dielo, ktoré svet potrebuje.